príležitosti Dňa učiteľov. A sami dobre najlepšie viete, aké krásne ste mali povolanie, ktoré ste vykonávali väčšinu svojho života, ale samozrejme, aké nástrahy sú v tomto povolaní, aké je ťažké. A práve učiteľské povolanie je jedno z tých mála, ktoré v sebe spája toľko zvláštnych atribútov, ako tú dôležitosť, v podstate nenahraditeľnosť pre celý svet, ako je to povolanie precízne, ale aké dokáže byť krásne a miestami až hravé. A práve všetky tieto vlastnosti vytvárajú tú úctu, ktorú k nemu máme, čiže k učiteľskému povolaniu, a takúto úctu vám prišiel prejaviť aj primátor mesta Svidník. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milé, drahé naše pani učiteľky, páni učitelia, dovolte mi, aby som vám v prvom rade úprimne poďakoval, že ste prišli na toto stretnutie. Je to pre mňa jedno z najkrajších stretnutí v roku, lebo je to stretnutie, kedy váš žiak vám môže povedať jedno obrovské, veľké ďakujem za všetko, čo ste urobili pre našu generáciu, za to, že ste nás učili, že ste nám dali vzdelanie, že ste nám dali veľa lásky, že ste nás vychovali a že sme takí ľudia, akí sme, je to vaša obrovská zasluha. Je pre mňa obrovská česť, že vás môžem vidieť v takej dobrej kondícii, že sa môžem s vami stretnúť, podať vám ruku a povedať jedno krásne, ľudské, teplé slovo, nádherné slovo. Ďakujeme našim skvelým, dobrým učiteľom. Vy ste tá zlatá generácia učiteľov v meste Svidník. Za vašej generácie sme v školstve dosiahovali vynikajúce dobré výsledky a som hlboko presvedčený, že vaša generácia bude zapísaná zlatými písmenami v histórii mesta Svidník. Vy ste tá generácia, ktorú ja si nesmierne vážim a pre mňa je to česť, lebo tu sú učiteľky z materskej škôlky, sú tu učitelia, ktorí ma učili, je tu moja dobrá triedna, ja to stále musím vyzdvihnúť, pani Čižmarová, ale ja vás mám všetkých veľmi rád, pani Vančišinová, ktorá ma v škôlke učila, pani Popovcová, ale všetky nebudem menovať, aby som sa niekoho nedotkol. Naši skvelí učitelia, pán Sentipal, Makara, Kucer, Uram, ale aj ďalší, a skutočne ste takým vzorom ľudskosti, vzorom vzdelania a vzorom morálky, lebo vaša generácia dokázala to najťažšie prežiť život čestne a to je pre nás obrovským vzorom. Lebo tú čestnosť, tú morálku, tú charakter, ktoré máte v sebe, ona nás formovala a ukázala zase cestu našej generácie, ako máme my žiť, ako máme vychovávať svoje deti. Pre mňa je stále obrovským šťastím, keď sa môžem s vami stretnúť. A verte mi, pre mňa je to ľudsky veľmi obohacujúce a stále ma to posúva dopredu, lebo aj primátor má starosti, aj primátor má možno niekedy dni, ktoré nie sú príjemné, ale stretnutia s učiteľmi, ktorí ho učili, je preto veľmi príjemné. Chcem vám preto z celého srdca ešte raz úprimne poďakovať za všetko, čo ste urobili v školstve, za všetko, čo ste urobili pri rozvoji nášho mesta, lebo ste nielen skvelí učitelia, ale aj ľudia, ktorí sa zapájali do verejného života, do spoločenského života, a nebyť vás, nikdy by naše mesto Svidník nebolo také krásne, pekné a úspešné. Chcem vám pri tejto príležitosti z celého srdca zaželať pevné zdravie, lebo to je najdôležitejšie. Ak máme zdravie, potom bude všetko. Chcem vám zaželať obrovské šťastie, chcem vám zaželať, aby ste mali kolo seba ľudí, ktorí si vás vážia, ktorí vás milujú a ktorí vám budú vytvárať tú jeseň života najkrajšiu, akú môžete mať. Chcem vám z celého srdca zaželať, aby ste robili len to, čo vás teší a baví, a aby všetky dni vášho života boli sprevádzané krásnym ľudským šťastím a aby keď sa stretneme, aby ste mi stále povedali, pán primátor, prežívame pekné obdobie života. Chcem vám ešte raz z celého srdca poďakovať, že ste prišli. My teraz máme tu veľmi vzácnych hostí. Ja začnem od pána doktora Poperníka, je poslanec mestského zastupiteľstva, učiteľ, váš kolega, ale aj predseda školskej komisie, preto je s nami. A máme veľmi vzácnych hostí, našich priateľov z Ukrajiny, tu z blízkeho Veľkého Berezného, našich Rusinov, ktorí tu blízko pri nás žijú, bývajú, veľmi dobrí ľudia, a oni pre vás pripravili taký nádherný program, že keď ja som ich videl vo Veľkom Bereznom, nič ma iné nenapadlo, len títo ľudia musia prísť na Deň učiteľov, aby vás tak potešili, ako aj mňa potešili. A je tu Ivan Maťovka so svojou manželkou, takže vám veľmi pekne.
verím, že tak sa budete u nás dobre cítiť, ak my sa cítime dobre u vás. A ja mám jedno obrovské želanie, aby čím skôr hranica medzi Slovenskom a Ukrajinou bola zrušená, aby sme sa mohli stretávať, spolupracovať, lebo som presvedčený, že tak je to správne. No a sú tu moje dievčatá, pani Vierka Dercová, vedúca odboru školstva, ktorá to so svojimi kolegyňami všetko zorganizovala. Kristýnka Tchyrová, hovorkyňa mesta Svidník, takisto naša dobrá kolegyňa. Sme tu dneska pre vás a pre nás bude najväčšia odmena, keď budete odchádzať a poviete, bolo dobre. Takže ešte raz, vitajte, teším sa, že sme spolu. Máme tu dohodnuté Evička do 2. do 3. v noci? Nie, ešte raz, vitajte a cíťte sa tu dobre ako medzi svojimi a teším sa, že môžeme byť spolu. Takže ešte raz z celého srdiečka všetko dobre. Ďakujem. Vážené pani učiteľky, páni učitelia, myslím si, že veľmi dobre to znie. Pán učiteľ, pani učiteľka. Vy ste dlhé roky boli pánmi nad osudmi, nad životmi detí, ktorých ste vychovávali, ktorých ste učili. Od toho najmenšieho, najútlejšieho veku, postupne. Či správať sa, nadväzovať vzájomné kontakty v materskej škôlke, vedieť sa prispôsobiť jedno druhému pomôcť. Či ste učili prvé písmenka, čítať, písať a ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Len ten, kto túto prácu vykonával a vykonáva, vie si celkom domyslieť, koľko úsilia, koľko práce, koľko námahy táto práca vyžadovala. A ako pán primátor spomínal na stretnutí s aktívnymi učiteľmi, učiteľstvo to nie je práca, povolanie alebo skôr poslanie. Ja som veľmi rád, že môžem byť tu medzi vami, že môžem vidieť svoje bývalé učiteľky, svojich bývalých učiteľov, svojich bývalých kolegov, kolegyne. Želám vám, aby sme sa ešte dlho mohli stretávať, teda aby ste boli hlavne zdraví, aby ste mali veľa šťastia, veľa radosti zo života, aby ste sa mohli stretávať medzi sebou, aby ste mohli stretávať svojich bývalých žiakov a aby ste mali vždy dobrý pocit z tej práce, ktorú ste robili. Ja vám za vašu celoživotnú prácu veľmi pekne ďakujem. A ešte raz želám hlavne veľa pevného zdravia, šťastia, rodinnej pohody, aby ste prežívali ďalšie dni v radosti a šťastí. Všetko dobré. Bolo by nám cťou, ak by ste sa zapísali do pamätnej knihy mesta Svidník, takže vás poprosím, nejak takto postupne prejdeme ku zápisu.
Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som v mene vás všetkých, v mene svojom, poďakovala sa primátorovi mesta inžinierovi Volodňakovi za pozvanie na dnešné stretnutie pri príležitosti Dňa učiteľov. Samozrejme, moje poďakovanie adresujem aj jeho spolupracovníkom za prípravu tohto milého posedenia. Hovorí sa tak, že šťastný je ten národ, ktorý má hojnosť škôl a dobrých učiteľov. A ja si to zdrobním na trošku, že šťastný je ten primátor mesta, ktorý má hojnosť škôl aj tiež dobrých učiteľov. Zalistovali ste nám, pán primátor, v našich školských kronikách a vrátili ste nás myšlienkami do dávnej minulosti. A keď sme si spomínali, kde to bola tá prvá moja škola či školka, v ktorej som začala učiť alebo začal učiť. Spomenieme si na toho prvého žiačika, ktorého ručku sme držali v rukách, aby sme ho naučili písať i počítať. No a spomíname si i na tých žiakov, s ktorými máme tú česť sa dnes stretnúť napríklad na ambulancii u lekára, že sme ich naučili dobre, lebo nás liečia teraz a to potrebujeme tiež na starobu. No a zalistovali ste v tých kronikách aj tú skutočnosť, že spomíname si na tie ťažké roky, keď sa učilo vo Svidníku na 2 smeny. A nielen, že na 2 smeny, ale učilo sa ešte v 4 budovách. A požičavali sme si i Dom pionierov a mládeže, i osobitnú internátnu školu. I keď sa postavila druhá ZDŠka, prvá požičala triedy pre druhú ZDŠku a podobne. No a dnes máme toľko škôl, že už nemáme do nich dostatok žiakov. No ale samozrejme, bolo už tu spomínané, že učiteľská práca to nie je práca ani povolanie, ale poslanie vzdelávať a vychovávať. A ja si myslím, že žiadna z nás, ani žiaden z nás, ale ani vedenie mesta sa nemusí hanbiť za to, čo sme dokázali, ako sme vychovali našu mládež. Skôr nám je ľúto teraz, že trošku sa nabúral ten systém výchovy a vzdelávania, a že každý deň počúvame, že tamto škripe, hen tamto škripe. Takže treba bude veľa práce porobiť, aby sa to všetko napravilo, aby sme sa dostali tam, kde sme kedysi boli, keď naše školstvo bolo veľmi úspešné a naše deti dostávali uplatnenie nielen doma, ale všade. Nerobili podskokov, nerobili opatierke, nejaké čo, ale robili podľa svojho vzdelania. Takže ďakujeme vám za ocenenie našej práce, za slova uznania i úcty. No a čo my už môžeme vám sľubovať? Že budeme radi, keď sa budeme môcť stretnúť i na budúce, pri dobrom zdraví a vám, ktorí pracujete teraz naplno, želáme veľa dobrého zdravia, ľudského šťastia, dobrého optimizmu, elánu, aby sa vám podarilo splniť všetky tie úlohy, ktoré ste pred seba postavili. Ešte raz vám ďakujem. Pani Husárová, tak ako som povedal v svojom príhovore, vy ste tá generácia učiteľov, ktorá bude zlatými písmenami zapísaná v histórii mesta Svidník a ja som veľmi rád, že sme boli vášmi žiakmi a skutočne všetci ste nám dali veľmi veľa pre nás ďalší život. Tak ešte raz príjmite moje úprimné poďakovanie a dajme si dneska taký sľub, že o rok sa tu všetci stretneme a bude nás ešte aj viac. Ďakujem. Keď ešte dovolíte, prišli medzi nás veľmi vzácni hostia, lebo väčšinou to primátori sú veľmi časovo vyťažení, tak prídu neskôr, ale máme tu veľmi vzácnych hostí z Veľkého Berezného, pána primátora so svojím zástupcom, a pán Jaroslav. A ja budem dnes
nesmierne rád, keď pán primátor povie pár nádherných slov v ukrajinčine, lebo všetci nám veľmi isto milo padne. A chcem mu povedať, že je pre nás veľmi, veľmi vzácnym hosťom a že urobíme všetko preto, aby sa tak dobre u nás cítili, jak vy u nich. A si myslím, že Slováci, Rusini, Ukrajinci sme bratia, spolu žijeme a verím, že spolu budeme aj úspešní a že sa nám podarí tento región rozvíjať a že tých chvíľ v roku bude oveľa viacej, nielen raz do roka, aby sme sa stretávali. Takže pán primátor, vítam a odovzdávam slovo. Дякую. Мені надзвичайно приємно бути у такому шановному товаристві. Я з повагою все ставлюся до вчителів. В моїй сім'ї сестра і обі дочки вчителі. Я знаю, яка це нелегка праця. Я знаю, скільки треба віддавати сил, терпіння, часу свого для виховання молоді. Робота вчителя дещо похожа на роботу будівельників. Будівельники будують хати, але вчителі закладають фундамент для майбутнього держави і будують державу, тому що без вчителя немає ні лікаря, ні будівельника, ні водія, нікого. Так що, шановні вчителі, я хотів би вам побажати одного здоров'я. Хай Господь Бог вам дарує довгі роки, щоб ви як сказати правильно, свій опит, по-російськи скажу, передавали молодому поколінню, щоб вони будували ще кращу державу, краще майбутнє для наших молодих людей. Божої благодаті і Божої любові вам. Всього найкращого вам. Ďakujeme krásne pánovi primátorovi z Veľkého Berezného a teraz, vážené pani učiteľky, páni učiteľia, pozdvihnime čašu na vás sviatok, lebo pre vás je to významný deň, deň učiteľov, je to vás sviatok a chcem vám ešte raz celého srdca poďakovať a zaželať veľa, veľa zdravia. Takže na zdravie všetko. Бачу стежку,
Дорогі вчителі, я нам так можуся до вас звернути, бо і мої родичі теж вчителі. Мені було приємно навіть з боку такому маленькому слухати, коли се звертали до моїх родичів, вже дорогі вчителі, бо дійсно ви є дорогі. Ви є той фундамент, який носить знання, який носить ту базу, без котрого не можемо, ми б тут не стояли, ані один чоловік, бо ви не знали не писати, не читати, не рахувати, ані ніч. І тут є глупак, який каже, що нащо ми школа. А я б повів, що школа гроші стоїть. І то є правильно тут вислов. Я у свою очередь хочу вам подякувати за те, що ви є. За те, що ви тут є і махаєте тим шитким. Я говорю так по-руснацьки, думаю, вже кожен розуміє. І даєте тим молодим учителям тот такий, як пан приматор, йому ся полюбило то слово «динамо». Знаєте, динаміти тих молодих, що мають рівнятися на вас. Я вам хочу побажати радості, достатку, миру і добра, а від групи Березняни на многі літа.
Благая.